Meditácia pre aerobnú kapacitu a efektivitu kombinuje pohyb, a to konkrétne jazdu na ťave verziu 3 a zádrž po nádychu. Cvik predvediem, sadneme si s rovným chrbátom, kľudne na podložku alebo na stoličku, ako som ja teraz. Dlane dáme na kolena, hlboký nádych, zádrž. Pri zádrži špička jazyka smeruje na podnebie, nad zuby. Počas zádrže pretláčame hrudnú kosť dopredu, dozadu. Plecia sa nám hýbu minimálne. A čo je dôležité, nevypúšťame žiaden vzduch. To znamená, po nádychu môžeme mierne zaťahnuť hrdlo. Stačí to robiť 10 minút denne. Kto si chce vyskúšať 10-minútovú verziu, šup na ďalšie video.